Všetci vieme, že na jar je vonku už pomerne krásne počasie, teda aspoň v porovnaní so zimou. Jedného dňa, keď vonku bolo úžasné jarné počasie, sa 5-ročné dievčatko vybralo von na čerstvý vzduch. Namierilo si to na nedalekú lúku a užívalo si jemné slnečné lúče. Samozrejme tam nešla sama, bol tam s ňou aj jej otec. Dievčatko v jednej chvíli obkolesilo 14 nemeckých ovčiakov a predstavte si, že v tom čase mala ešte len 5 rokov. Keď otec uvidel, čo sa deje, ihneď vytiahol kameru a celú situáciu musel bez pochyby natočiť. Dnes som si pre vás pripravil zaujímavé video, ktoré sa na internete objavilo pred dobrými pár rokmi a získalo si obrovskú pozornosť. Ak sa vám video bude páčiť, rozhodne nezabudnite zanechať like. Video sa na internete objavilo 24. marca, z čoho sa dá usúdiť, že jar ešte len pomaličky začínala. U nás sa nemecký ovčiak bežne označuje ako vlčiak. Určite všetci dôkladne poznáte toto plemeno a mnohí z vás ho majú aj doma. Nemecký ovčiak je známy vďaka svojej oddanosti a vernosti nielen ku svojmu pánovi, ale aj celej rodine. Ide o vynikajúceho štvornohého priateľa. Rovnako ako k rodine, tak aj k známym ľuďom je priateľský, avšak cudzím ľuďom býva často nedôverčivý. To z neho robí veľmi dobrého strážcu. Nemecký ovčiak je vychovaný pes a hlavne má dobrý a priateľský vzťah k deťom. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na video, ktoré mňa osobne veľmi prekvapilo. Všetkých 14 nemeckých ovčiakov pochádza z chovateľskej stanice Finnika v Norsku. Jedného dňa sa dievčatko vybralo na lúku, keď ju v tej chvíli obkolesili nemecké ovčiaky. Na videu je krásne vidieť, ako v strede lúky stojí 5-ročné dievčatko. Niektorí by ste si mohli myslieť, že psi pravdepodobne utekli z chovateľskej stanice. Lenže opak je pravdou. Aj napriek tomu, že psi pochádzajú z chovateľskej stanice a teda s nimi samotné dievčatko nevyrastalo, sú z nich úžasní priatelia. Dievčatko sa volá Pernil a na videu je krásne vidieť, ako má so psíkov obrovskú radosť. Celá natešená je nielen ona, ale aj štvornohí kamaráti. Od radosti vyhadzuje trávu do vzduchu a okolo nej pobehujú nemecké ovčiaky. Po chvíli začali psi vyskakovať a snažili sa chytiť trávu, ktorú dievčatko vyhadzovalo. 5-ročné dievčatko sa cíti medzi toľkými nemeckými ovčiakmi naozaj isto a sebavedomo a vôbec ich prítomnosti necíti ani len najmenší strach. Vždy je ale najdôležitejšia výchova a od toho bude závisieť, ako sa psi budú správať. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte mi váš názor dole do komentárov.